vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš hovoril zástupom o Božom kráľovstve a uzdravoval tých, čo to potrebovali. Deň sa začal schyľovať, tu pristúpili 12 a povedali mu: rozpusť zástup, nech sa rozídu do okolitých dedín a osád, pohľadať si nocľah a jedlo, lebo tu sme na pustom mieste. On im povedal: vy im dajte jesť. Oni vraveli: nemáme viac ako 5 chlebov a 2 ryby, iba že by sme šli a nakúpili jedlo pre celý tento zástup. Bolo tam asi 5000 mužov, ale on povedal svojim učeníkom: usaďte ich v skupinách asi po 50. Urobili to a všetkých usadili. Potom vzal 5 chlebov a 2 ryby, pozdvihol oči k nebu, dobrorečil nad nimi, lámal ich a dával svojim učeníkom, aby ich predkladali zástupu. I jedli a všetci sa nasýtili. A ešte sa nazbíralo 12 košov odrobín, čo po nich zostali. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, počas týchto svätých omší máme priestor, aby sme ďakovali za Pánovu prítomnosť Eucharistii, za to, že je stále s nami prítomný. Práve slova, ktoré povedal v deň svojho nanebovstúpenia, sú pre nás veľkým ubezpečením a veľkou posilou. Ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. A práve Eucharistia bude vždy trvať do konca čias. A Eucharistia je srdce cirkvi. Eucharistia nám pripomína, že nielen to, že Boh nás hľadá, ale že Boh nás aj Eucharistii miluje a zachraňuje, teda spasí. A zároveň Eucharistia nám pripomína náš nebeský domov, pretože Eucharistia je záloh večného života. Čiže Pán nás krmí, ako pelikán krmí svoje mláďata. Čiže je to Pán, ktorý nám dáva seba samého pod spôsobom chleba a vína. Poznáte modlitbu, ktorú som dnes sa modlil na začiatku svätej omše. Pane Ježišu Kriste, vo vznešenej oltárnej sviatosti, zanechal si nám pamiatku svojho umučenia, zmrtvých vstania. Prosíme ťa, teraz prichádza to veľmi dôležité, čo môžeme využiť ako nosnú myšlienku aj tohto príhovoru. Prosíme ťa, aby sme tajomstvo, čiže keď to je niečo tajomstvo, tak musíme k nemu pristupovať s vierou, aby sme tajomstvo tvojej lásky, aby sme tajomstvo uctievali s takou vierou a láskou, teda tajomstvo jeho smrti, utrpenia, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela. Čiže účinky, to, čo v nás Eucharistia spôsobuje. Čiže s úctou a láskou. Bez úcty potom je pre nás Eucharistia ako nejaký predmet povery alebo predmet, ktorý tak niekedy povieme oplátka. Vnímame, že tam je prítomný živý Boh v každej aj tej najmenšej čiastočke. Jeden príbeh, ktorý ma veľmi tak zaujal a otvoril pre úctu k Eucharistii, čo sme schopní urobiť preto, aby sme aj svojim telom, aj svojou dušou prijímali Pána tak, ako ho máme prijímať, čo najdôstojnejšie s najväčšou úctou. My žijeme také pohnuté časy, keď aj v cirkvi vidíme také rozličné postoje, rozličné názory, teologické, aj teda tí, ktorí hovoria o úcte k Eucharistii, aj tí, ktorí sú zodpovední po duchovnej stránke, hovoria, že Eucharistiu dnes môžeme prijímať aj takým, aj onakým spôsobom. A pred časom covidu sme si nevedeli predstaviť inak. Myslím si, že keď sme boli vychovávaní vo viere, a nemyslím, že v tradícii, v takej tradícii, že tradícia znamená niečo strnulé, niečo skostnatelé. Tradícia je zachovanie niečoho, čo je pre nás hodnotou, čo nemôžeme zriediť alebo nejakým spôsobom zmeniť alebo prispôsobiť to modernizmu. Ale keď sme boli takto vychovávaní, tak sme vyjadrovali voči Eucharistii úctu.
Mali sme úctu k sviatosti pokánia. Cítili sme, že v každom príjmaní príjmame živého Boha. Dokonca boli aj chvíle, hlavne pamätáte si, ktorý pred koncilom, ešte keď sa prijímalo na kolenách pred takými grátkami, a to je bežné dneska v Poľsku. Nechcem tejto chvíli, meritum tejto omše nie je o tom, aby som povedal, že jeden spôsob je legitimný, aj druhý. Nie som na to, aby som bol kritický alebo niečo spochybňoval, ale hovorím to, čo moje kňazské srdce cíti ako jedinú cestu uctievania Pána. A to je cesta tak, ako sme ho uctievali pred covidom. Ten príbeh nás trošku tak povzbudí k jednej dôležitej myšlienke. Predstavte si, že keď sme zdraví, keď sa nám darí, keď sme v takej dobrej pohode, v úcte, teda keď cítime sa v dobrej kondícii, tak vtedy nemáme takú úctu a vďačnosť voči Bohu. Ale keď už príde nejaký problém, nejaká ťažkosť, sme urobení, pripravení urobiť čokoľvek, aby Pán nám pomohol, aby nás uzdravil. Dokonca sme schopní aj urobiť prostráciu, ľahnúť si vo forme kríža, alebo aj bičovať sa, aj možno sypať si popol na hlavu, volať ako slepý Bartimej Ježišu synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou, ako ten slepý pri Jerichu, ako ten milosrdný, ako ten Samaritán, ktorý bol uzdravený, išiel, vrátil sa jeden z desiatich a vzdal Bohu chválu. A vtedy on prijal uzdravenie. Kňaz otec Antonín hovorí taký jeden pekný príbeh, a on zažil aj také vnútornú bolesť, pretože bol jeden manželský pár, a on prišiel na exercície, prišiel na duchovné cvičenia a 14 rokov títo manželia nemohli mať deti a potom ich Pán Boh požehnal dieťatko, malo problém s krvou, čiže toto dieťa sa narodilo chore. Prišli za otcom a tak tomu hovoria: oče, vlani ste sa modlili, aby sme mali dieťa, ono sa naozaj narodilo, ale narodilo sa chore. Máte na to nejaké riešenie? Kňaza to veľmi zabolelo. A naliehali na mňa: urobte niečo pre toto dieťa, veď je plodom vašich modlitieb. Tu vidíme takúto prvú vec v našom živote. Vždy prichádzame za Ježišom, vždy prichádzame v takom obnažení svojho vnútra, len vtedy, keď máme problém. Neprichádzame vtedy, keď máme ďakovať. Neprichádzame vtedy, keď máme Bohu prejaviť úctu. Vtedy sme ako keby v takej pozícii, v takej pýchy, sme páni, máme všetko v rukách pod kontrolou. Tento kňaz, bolo to pre neho ťažké, nevedel, že sa dieťa narodilo chore. Predstavte si, že keď kňaz vám vyprosí cez spoločenstvo iných veriacich ľudí dar života, tak ste povinní byť s tým kňazom spojení, či zatelefonovať, či poslať nejaké oznámenie: oče, ďakujeme vám za dar dieťaťa, za života, Pán nás požehnal, ale dieťatko je chore, modlite sa ďalej. Kňaz to nevedel. Čiže vidíme, aký sme. Čiže neinformujeme v modlitbách ďalej tých, ktorí sa za nás modlia. A on hovorí týmto, aj takto im predstavuje svoju modlitbu: nemodlil som sa len ja sám. Modlili sme sa niekoľko rokov, modlil sa aj farár, aj druhí ľudia a behom tých 14 rokov sa modlili tisíce ľudí. Tisíce ľudí sa modlilo. A to dieťatko nie je plodom iba mojich modlitieb, je odpoveďou modlitby celej cirkvi, je plodom našej viery. A viete, čo som pri svätej omši urobil? V tej chvíli, keď moje srdce bolo také smutné, zranené, pretože to bol taký ako keby zásah do jeho srdca: oče, vy ste nám vymodlili choré dieťa. Viete, ak to musí bolieť kňaza? Vy ste nám vymodlili choré dieťa. A tak som sa modlil v Duchu Svetom: Pane Ježišu, roznož ich vieru,
kde vtedy príde tá správna modlitba. Rozlož ich vieru, zliadni milostivo na moje poníženie, milostivo zliadni na to, aké je ťažké pre mňa kázať pri tejto svätej omši, pretože tak povediac tento kňaz bol obvinený, že sa zle modlil, že zle sa vymodlil. Bol som ako paralizovaný, bol som nemocný, ako bezmocný človek. Vložil som toto dieťa do kalicha. A rodičia vtedy boli ohromne šťastní, pretože Pán Ježiš zliadol na moje prelievané slzy a dieťatko uzdravil. A od tej doby som ich nevidel. Zvláštny paradox. Znovu prichádzame za Ježišom len vtedy, keď niečo potrebujeme, keď máme nejaký problém. My totiž nepotrebujeme zázrak, teda väčšinou, keď máme svoje problémy, potrebujeme mať vzťah s Bohom, ktorý nás miluje. A tak si uvedomme teraz takú jednu dôležitú vec. Keď napríklad prichádzame prijímať Pána Ježiša v Eucharistii, skúsme tak prijímať Pána Ježiša, že nepozerajme sa na to, len aké máme nariadenia, čo môžeme, čo nemôžeme, ale skúsme počúvať svoje srdce. Ako mi hovorí Duch Svätý prijímať Pána Ježiša? Niekedy sa pozeráme na druhých ľudí a podľa toho sa správame. Samozrejme, že keď počúvame aj v rádiu, v televízii, že je správne prijímať Pána Ježiša aj na ruku, ale znovu sa pýtajme svojho vnútra. Pane Ježišu, ako máš byť uctievaný v mojom živote? A predstavte si takú kaponku, už ste sa možno s tým stretli, keď prídete v rámci nejakej púte v menšom spoločenstve, a tam kňaz slúži svätú omšu. A vy ste jeden jediný, ktorý príjme Eucharistiu. Ako príjmete Pána Ježiša? V najväčšej pokore, v najväčšom ponížení. Alebo príjmete ho tak, ako dnes zvykneme možno aj v tých väčších mestských farnostiach príjmať tak pohodlnejšie, alebo tak, ako sa dnes hovorí, legitímne na ruku. Ja si pamätám svoju skúsenosť. Ja som vďačný za každého jedného z vás, že sami to tak chápete. Tým absolútne nechcem nikoho diskreditovať alebo obviňovať alebo vylučovať, keď vo svojom svedomí prijíma inak. Doba ukáže, čas ukáže. Ale keď sa rozprávam niekedy aj s kňazmi, ktorí už prežili niekoľko kňazských rokov, a to už je niekedy aj riadny život, povedia takto, toto nesmeruje k väčšej úcte k Eucharistii. Aj tie opatrenia, ktoré boli počas covidu, už máme jednotretinový odpad ľudí, ktorí si povedia, keď sme mohli svätú omšu pozerať pri televízii, tak aj teraz môžeme aj variť nedeľný obed, aj pozerať svätú omšu. Nevysvetlite týmto ľuďom, že nemajú živý vzťah s Bohom. Ak máme živý vzťah s Bohom, porovnávajme a tak si trošku všímajme. Všetci sme prežili ťažké chvíle covidu. Áno, strach, choroba i následky. Báli sme sa nákazy. Ale ten, ktorý uzdravuje, toho sa máme bať. Nemá byť naša viera práve silnejšia a má byť dôkazom toho, že Boh je ten, ktorý má v rukách všetko, nielen naše zdravie, naše telo, ale aj našu dušu, aj našu budúcnosť. A my sme sa ako keby zablokovali v tejto viere. A teraz si predstavte, niektorí, keď aj hovoríme, aj porovnáme, samozrejme, že toto tak trošku rozdeľuje cirkev. A viem, že tak vnútorne sme veľakrát aj v takej frustrácii, v takom nepokoji. Pretože pôjdete napríklad do mesta a chcete prijať Pána Ježiša do úst a na tom kňazovi cítite, že on vám chce dať Eucharistiu na ruku. Možno niekedy opačne z mojej strany cítite, že bol by som veľmi rád. Moje kňazstvo by bolo také radostné a šťastné, keby sme tak prijímali Pána Ježiša ako doteraz. Ako keď matka krmí svoje dieťa. Ako nebeský pelikán, ktorý nás krmí. Viete, tak si predstavte, keď pýtam sa sám, porovnávam sa a predpokladám aj to, že povedia niektorí, že veď treba o tom hovoriť, veď treba katechizovať. Treba poučať. Kto si povedal, že už nebudeme mať koho poučať? Lebo sa vytratí aj úcta, aj viera. Ale čo je veľmi dôležité, ja si všimnite napríklad aj za dobu covidu.
Ja som mal napríklad skúsenosti, keď som videl prijímať pána Ježiša do gumených rukavíc. A teraz nechcem tým nikoho ani, teda prežívali sme strachy, všetko možné, čiže každý sa snažil robiť s najlepším úmyslom. Videli sme to v našich bazilikách, aj potom, keď sa uvoľnili opatrenia. Dokonca si pamätám aj človeka, ktorý tak omylom prišiel a dal koženú rukavicu, pretože bola zima, a takto by prijal pána Ježiša. A teraz si všimnime, aj naše telá nie sú chrámami Ducha Svätého. Aj viac tých hriechov páchame, keď bola debata, no a ústami nepáchame hriechy. Možno niekedy viac. A rukami takisto. Tu nejde o to, že ruka alebo jazyk je viac alebo menej hriešný, ale ide o to, že ten kňaz ti podáva Eucharistiu ako duchovný pokrm. Ak ti kňaz dá do ruky Eucharistiu, hovorím znovu svoj pohľad, kňazský pohľad, tak ty si privlastňuješ, ty si sám berieš a sám si dávaš pokrm. My keď sme prvýkrát slávili svätú omšu ako kňazi, nám sa triasli ruky, keď sme držali Eucharistiu. Samozrejme, dnes sa hovorí, že to už nie sú dôvody, že posvetené ruky, neposvetené. A teraz si predstavme ľudia, ktorí niekedy po roku, po pol roku budú príjmať pána Ježiša. Myslíte si, že niekto si všíma, že z tej Eucharistie odpadne čiastočka a zostane na dlani, alebo spadne na zem a ty stúpiš na tú čiastočku? Alebo viete, aký to je paradox? Podávame si ruky, namáčame si prsty do svetenej vody. A že si aj ruky dezinfikujeme, keď prichádzame na príjmanie. Hovorím to teraz tak všeobecne, keď príjmame Eucharistiu na ruku. Ako povedal nás otec Zámkovský, tak uisťoval na Gabostovskej púti, že veď tie ruky, a to je taká možno aj sentimentalita, veď ty držíš pána Ježiša ako malého Ježiška. To je taký sentimentalizmus. Ale sú naše ruky trónom? Sú skutočne trónom? Veď našim trónom má byť naše srdce. Sú naše ruky čisté? Zoberme si, koľkokrát na rukách ruka, jazyk porovnajme. Na rukách máme červené motúziky, šnúrky, symbol povery, náramky symbolizujúce hadov, symbol zla, potetované veľakrát ruky. Neupravené ruky. Ruky, ktoré sa nám trasú, pretože máme už choroby, sme v stareckej demencii, alebo máme iné, máme Parkinsona. A teraz si predstav, Boh ti môže vyplniť prianie. Budeš raz umierať. Budeš na smrteľnej posteli, nepohneš rukou. Ako môžeš prijať jediným spôsobom pána Ježiša? A môže kňaz odmietnúť prijať pána Ježiša tak, ako ten človek môže ho prijať? A nehovoriac, drahí moji, teraz o tom, že ako krásne je ukázané, že nebojíte sa aj kľaknúť pred pánom Ježišom. A koľko tu prichádzali, vy to viete sami dobre, 50 kilometrov z iných miest a farnosti, aby prišli aj počas covidu a prijali pána Ježiša do úst. A viete, keď nedostali pána Ježiša, oni nereptali proti kňazom. Oni v slzách obetovali toto za cirkev. Ale ty, keď nedostaneš Eucharistiu na ruku, ak by si nedostal na ruku, budeš nadávať na kňaza. Čo si to predstavuje? A do tvojho srdca vstúpi nepokoj. Ja to vnímam tak. Nechcem sa nikoho dotknúť. Ja to teraz hovorím tak všeobecne, nedotýkam sa svojich farníkov. Ale viete, nie je to niekedy o našej píche. Si povieme, ja som niekto. Ja som bol vo Frankfurte nad Mohanom jeden mesiac a mám jednu skúsenosť, keď som prvýkrát a poslednýkrát prijal pána Ježiša na ruku. Bol som štvrták, pripravil som sa ku kňazstvu, bola svätá omša, nikto tam nešiel na prijímanie, teda na spoveď. My sme sedeli v lavici, lebo sme neboli vyspovedaní, boli sme bohoslovci. Potom, až keď sme sa vyspovedali, až potom sme na ďalší deň išli k Eucharistii a všetci išli na ruku, nikto nad tým nerozmýšľal.
sme v cudzom prostredí, tak sa správaj tak, ako tí, ktorí sú domáci. Ale odtedy prešli nejaké roky. Bol som štvrtákom na seminári vo formácii. Ja som mal veľké výčitky svedomia. Jednak vôbec mi to nešlo. Vôbec mi to nebolo ako prirodzené. A potom bola svätá omša, ktorá bola v úzkom kruhu slúžená iba pre nás Slovákov, ktorí sme boli budúci diakoni. Si predstavte, svätá omša bola slúžená na mieste, kde sa konali farské pikniky, kde bol taký okrúhly stôl. No a prišiel kňaz, nebola zakristia a kňaz, ja som čakal, že príde oblečený v ornáte, v omšovom duchu, prišiel krásnej kravate, takej farebnej. To bola prvá svätá omša, ktorú som videl sláviť iným spôsobom, v kravate. A potom som rozmýšľal, no je to pán profesor, je to kňaz, farár tej farnosti. A potom prijímanie, viete, ako bolo? Podávanie kalicha s Kristovou krvou a podávanie misky s hostiami a každý si z misky bral. Počúvam teraz niektoré také teologické pohľady do budúcnosti, že možno to podávanie na ruku nás smeruje k tomu, že si budeme, že kňazi budú tak ako ostatní na rovine laikov podávať v nejakom zhromaždení obetnú misku s hostiami a každý si bude brať. Toto sa deje dnes v Nemecku. A potom, bratia a sestry, je ľahko niečo tak odštartovať a potom sa ťažko k tomu vrátime. Povedala mi jedna členka modlitbového spoločenstva, duchovný otče, keď aj niektorých tak upozorňujeme, aj kňazi už prosia vo farnostiach, drahí bratia a sestry, nebojte sa, dáme vám Eucharistiu, tak ako doteraz do úst. Odpoveď je, my už tak zvykli. Tak skúsme nad tým tak vždy uvažovať a práve teraz je taký priestor a čas, aby sme Ježišovi dali najväčšiu úctu, ktorú mu môžeme dať. Samozrejme, že vždy je to o tom vnútornom postoji, znovu je to aj o našom svedomí, ale rozmýšľajme, pýtajme sa Ducha Svätého, svojho svedomia. Pane Ježišu, ukáž mi, zjav mi, ukáž mi, ako ťa mám prijímať, ako ťa mám uctievať a milovať. Viete, keď prídete na adoráciu, na poklonu, rozopnete ruky, roztiahnete, kľačíte, nepozeráte napravo, naľavo, nič neriešite. Nepozeráte na to, jak tí druhí idú, ale vy ste pred Ježišom v tom postoji, ktorý jediný nám slúži a patrí. Kľačať pred našim Pánom. A prijímanie, keď ho prijímame, dovoliť, aby nás krmil ako nebeský pelikán. On nás krmí, to je ten duchovný pokrm. Všetko ostatné my môžeme na tú tému viesť mnohé diskusie, rozprávať sa, samozrejme nad tým všetkým je svedomie, ale rozmýšľajme, čo nás viac privádza k tomu, aby sme Pána Ježiša v Eucharistii uctievali a milovali, aby sme pocítili účinky jeho vykupiteľského diela. Modlíme sa. Dobre nám, Pane Ježišu, aby sme vo večnosti dosiahli plnú radosť Tvojho božského života, ktorú nám už teraz dávaš okúsiť prijímaní Tvojho predráho tela a krvi, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. V spoločenstve tohto nášho spoločenstva je prítomný Duch Svätý, ktorý je vyliatý do našich srdc skrze veľkú úctu, veľkú lásku, ktorému prejavujeme a veľkú vieru. Naša viera rastie úmerne aj našej obete. Prichádzajme preto za Ježišom aj vo chvíľach, keď sa nám darí, keď nemáme problémy a buďme pripravení čokoľvek pre ňo urobiť, aby on bol svätý Boží, aby on bol ten, ktorému jedinému patrí úcta ako kráľovi vesmíru, ako tomu pánovi, ktorému raz budú všetci nepriatelia položení ako podnožka pod nohy, ktorému sa nebo a zem kladia. A my, ľudské bytosti, máme účasť na tejto poklone, tak ho vykonávajme ako anjeli. Zajtra svätá omša bude o 8:00 do